Moje meno je Paulina Slziaková a vo fitkliniku pracujem ako masérka. Vykonávame tu rôzne masáže, napríklad relaxačné a športové. Športové masáže robíme predovšetkým pre športovcov a relaxačné masáže pre ľudí, ktorí sú unavení z práce, potrebujú si u nás oddychnúť. Relaxačné masáže sa dajú rozdeliť do takých rôznych kategórií. Napríklad robíme tu antistresovú masáž, lymfodrenáž, aromaterapiu, uvoľňovanie krčnej chrbtice. Ďalej tu robíme detoxikačné masáže, ako je napríklad lymfodrenáž a medová masáž.